priatelia, dnes už 27. deň, parkovisko máme takmer hotové a teraz pripravujeme budovu na novú fasádu. Takže, jak hovoril Tomáš, 27. deň rekonštrukcie. A pozrite sa teraz na tú sálu, pretože tak, ako ju teraz vidíte, už ju viac neuvidíte. Ako ste si všimli, bratia a sestry už oškrabujú starú fasádu a dostane naša sála úplne nový šat. Novú fasádu. A to není všetko. Tam, na tej veľkej ploche, budú dve krásne okná, ktoré nádherne presvietia našu sálu kráľovstva. Výborne, výborne, výborne. Nachádzame sa v sále kráľovstva. Vidíte, že ešte tu není veľa toho, čo vidieť, ale onedlho tu bude veľká zmena. Nastane tu veľká zmena. Počul som také priaznivé správy. Čaká nás nejaké prekvapenie z východu. Už sme na Slovensku zažili prekvapenie z východu, síce, ale toto bude oveľa príjemnejšie. Toto prekvapenie, z toho budú mať radosť všetci tu na v sále kráľovstva, pretože bude lepšie prostredie v sále, bude príjemnejšie, čerstvý vzduch a pekné svetlo. No, veľa práce sa už urobilo, ako vidíte, ale ešte nás čaká veľa práce, ale vidím to ako Mirko Vach veľmi, veľmi pozitívne. Tu bude koberec, zatiaľ je tu prach, ale bude to naozaj pekný koberec. No a čo by som ešte povedal, už sa pomaly blížim k záveru. No, bolo tu už veľa povedané, ale o jednej veci sme ešte nehovorili. A tým je, milí bratia a sestry, elektrika. Elektrika je veľmi dôležitá v našom štáte, lebo viete, že bez elektriky by to naozaj nešlo. Byl to ten slavný deň, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Veľa práce sa dá spraviť, ale bez elektriky nepôjde nič. Ja robím elektriku, pracujem na elektrike. Tá žiaľ ešte tiež nie je hotová, ale onedlho už to bude všetko hotové. Čaká nás ešte dorobiť osvetlenie. No, tu nám chceme pracovať ešte aj s reproduktormi, chceme zlepšiť akustiku sále. Bude tu lepšia akustika. Sice zostanú tí istí reproduktory, ale lepšie to spravíme. Potom, čo sa týka zvukovej aparatúry, tá zostane taká, aká bola. Ale bude to určite dobré. Ja,
Môžeme to zopakovať ešte raz? Aj 4 krát.